Gymnázium v Partizánskom sa dočasne presťahovalo. Žiaci sa od marca učia v priestoroch obchodnej akadémie strednej odbornej školy Jana Antonína Baťu sídliacej medzi ulicami Školská a Sokolská. K tomuto kroku vedenie školy pristúpilo v dôsledku rozsiahlej rekonštrukcie 65 rokov starej budovy gymnázia. Viac ako 1 117 000 eur z DPH Trenčiansky samosprávny kraj získal vďaka nenávratnému finančnému príspevku z operačného programu Kvalita životného prostredia. V rámci tohto projektu sa bude zateplovať škola, budú sa robiť rekuperačné jednotky do každej učebne, kde bude filtrovaný vzduch na základe oxidu uhličitého, ktorý sa vydychuje, tak sa bude spínať ventilátor a bude čistý vzduch vháňať do triedy alebo do učebne. Takáto rekuperačná jednotka pribudne aj do telocvične gymnázia. Taktiež dôjde k zatepleniu strechy minerálnou vlnou, ako aj k výmene chodových dverí z oboch strán budovy školy. Okrem toho bude robené ešte tepelné čerpadlo na ohrev vody, vymenené okna na telocvični a dovymenené okna na škole a osvetlenie LED-kové do učebni. Stavebné práce na budove školy odštartovali v závere februára. Ako prvé sa začali vymieňať okná, potom príde na rad strecha. Napredovanie rekonštrukcie si prišiel prezrieť počas marcového kontrolného dňa aj primátor Partizánskeho a zároveň poslanec Trenčianskeho samosprávneho kraja Jozef Božík. Príprava projektu a prvé rokovania o príprave projektu začali pred viac ako 3 rokmi. Trvalo to veľmi dlho, o to viac, že bolo potrebné nanovo opakovať verejné obstarávanie. Ja som ale rád, že na pôde mesta Partizánske Trenčiansky samosprávny kraj prostredníctvom Európskej únie prefinancuje viac ako 1 100 000 eur. Podľa platnej zmluvy je firma povinná odovzdať stavbu najneskôr 12. júna. Dovtedy bude vyučovanie prebiehať v priestoroch obchodnej akadémie. Doniesli sme lavice, upratali sme materiál, ktorý tu bol naskladaný, to sme vysťahovali. 3 roky sa nepoužívali tieto priestory, takže bolo tu prachu, špiny, takže sme to poumývali, počistili. Momentálne to už je v celkom dobrom stave. Namontovali sme 7 tabúl, pretože niektoré tabule boli zhodené. Vyučovanie gymnazistov prebieha v 2 blokoch. Deti chodia do školy buď ráno, respektíve do obeda, alebo popoludní. V náhradných triedách by zamestnanci gymnázia a žiaci mali zostať až do konca školského roka. V týchto priestoroch budú tiež prebiehať prijímacie, ako aj maturitné skúšky. Rodičia do začiatku mali výhrady voči poobednému vyučovaniu, že sú tam krúžky. Žiaci boli trošičku prekvapení z toho poobedného bloku, ale zase keď sa dozvedeli, že môžu prísť na 11:30 a budú končiť o 3:00, tak sa to všetko vyriešilo. Na žiakov gymnázia okrem komplexnej rekonštrukcie čaká v novom školskom roku aj ďalšia novinka. Bude ňou výťah pri hlavnom schodisku, určený telesne postihnutým a deťom po úraze. Hore máme odborné učebne a nevieme zabezpečiť výučbu, pokiaľ sa stane nejaký úraz na telocviku. Momentálne už máme stavebné povolenie. O tom, či na tento projekt bude schválená dotácia, budú rozhodovať poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja v máji. Ak všetko pôjde podľa plánov, výťah bude hotový ešte počas letných prázdnin.